Hej, Židek. Čo robíš? Si na YouTube už? Na YouTube? Ne. Si na YouTube? Ježiš, to je. Židek. Si na YouTube? Si na YouTube? A tak budeš aj dneska mať ďalšie video pridané. Toto nemá infra. Rob niečo, rob. Má to infra, ne? Ale môj nemá. Aňo, skúmať, víš, na kameru musí byť tvrdý. Ty si posilný človek. Žijek si píše so svojimi babkami. Napíš nejaké nadežde. Čo? Napíš nejaké nadežde. To, čo si povedal? Neviem, čo si povedal, takže... Však na niečo. Napíš nejaké nadežde. Čo povedal? Na niečo. Niečo? Niečo. Na niečo. Necháme čo? Znaješ. Neznaješ. Neznajem. Čo to hľadá na YouTube? Tam už 500 komentov, že aký postihnutý oný. Kedy to bude? A pozeraj, tu pičovinu. Ja sa idú zakopať. Fúj, ty chlop. Ukáž. Ja si nestri... Ukáž. Čo mám ukázať? Fúha. Si čátku neháva. Ty si kryptov. Ty máš bradavku? Ďalší primitív. No, ty si najväčší. Čo ty si hajzel? Možno, že ti teba odspeky. To som aj dlho nevidel toto videoka. Neforma. A ty môžeš mňa? Nehodím. Čo natočil? Hajzel.